Je to ďalší diel série Google tabulky s tým. V dnešnej lekcii sa budeme hlavne venovať funkcii menom Sparkline, čo sme mohli preložiť ako iskrivá čiara. Ale najskôr urobíme nejaké prípravné práce. Zväčšíme veľkosť písma v celom prvom riadku na 36. A dáme tu nejaké čísla, tak aby súčet bol 100. Dajme tomu 40, 2, a ešte nám do stovky chýba 58. No a tieto tri čísla môžeme zadať aj inak. Opäť môžeme zväčšiť na 36 veľkosť písma. Použijeme tzv. Polový literál pola. Pole sa zapisuje množinovými zátvorkami alebo kučeravými, tak to vyzerá zátvorka, a tam dáme tie isté tri čísla 40, potom dáme lomitko, týmto smerom musí byť, nemôže byť toto, čo sa používa pri delení, musí byť takéto lomitko spätné. Dvojka, spätné lomitko a 58. Ak si dobre pamätám, ja používam aj Mac, takže mám inú klávesnicu, tak pri Windowse sa to spätné lomitko napíše, keď použijete pravý Alt a písmeno P. A tie množinové zátvorky, neviem teraz, kde ich nájdete na Windowsackej klávesnici. U mňa na iMacu ich nájdem pri 9 a 0. Takže dám Enter a vidíme, že sa nám to rozložilo do troch buniek, idú tie za sebou. Rovná sa množinová zátvorka 40, spätné lomitko 2, spätné lomitko 58. Môžeme tamto zmeniť tie čísla. Napríklad prvé číslo zmeníme na 20 a chceme, aby to bolo opäť do stovky. Máme 22, 78, Enter a máme to tu. A môžeme to urobiť tak, že to pole bude brať tie údaje, dáme tomu z bunky prvej, a potom si nejako vypočíta. Tak toto môžeme zmazať a dáme tam rovná sa množinová zátvorka, dám si hneď aj koncovú, vrátim sa späť dovnútra. Prvé číslo bereme z tejto bunky, spätné lomitko, zoberieme dvojku, to tam bude vždy, napíšeme 2, spätné lomitko. No a teraz tu 58 dostaneme tak, že od stovky odčítame 100 minus tú bunku A1, tu máme 60, a ešte odčítame 2, aby sme dostali 58. Enter, 42, 58. Keď zmením toto číslo, dajme tomu na 80, tak mi to prepočíta, aby to bolo dokopy 100, tento druhý riadok. No a teraz môžeme prejsť na tú funkciu. Dáme to sem, rovná sa. Dáme tam Sparkline. Údaje. Odkiaľ budeme čerpať? Budeme to čerpať z týchto troch buniek. A22. Potom bodko čiarka. Možnosti. Môžeme si dať pomocníka, zobraziť podrobnosti, typ toho grafu. Takže úvodzovky musíme dať. Úvodzovky. Napíšeme tam typ grafu po anglicky. Potom vidíme, že tu máme spätné lomitko, ale až za tými úvodzovkami. Spätné lomitko.
A ešte sme zabudli, že tu je na úvod tá množinová zátvorka. Dopíšem ju tam, dám si hneď aj konečnú množinovú zátvorku. Mám to tu, nie, to je hranatá, takže potrebujem tam úvodzovky. Musíme to písať presne. Ako len sa pomýlime, dáme úvodzovky tam, kde nepatria, dáme spätné lomítko tam, kde nepatrí, tak to nebude fungovať. Takže teraz to spätné lomítko, opäť úvodzovky, dám si aj konečné úvodzovky, vrátim sa donútra, dáme bar. Dám enter, to by mi malo pridať na záver túto okrúhlu zátvorku. A toto nám to urobí. 80. Tá dvojka to nám určuje šírku tohto posuvníka a zvyšok 18. Dáme sem nejaké menšie číslo, dajme tomu 20, enter. A tu sa nám to prepočíta. Tieto čísla môžeme dať preč. Dôležité je iba číslo v bunke A1. Vyskúšame tam dať 0, čo sa stane. 0. Vidíme, že tá modrá čiarka je tu. Keby sme tu dali, dajme tomu 98, tak modrá čiarka sa dostane na koniec. Dvojka nám určuje šírku toho posuvníka, ako keby a 0, aby to bolo dokopy 100. Taký máme vzorec. Môžeme tam pridávať ešte ďalšie parametre. Radšej to budeme robiť kde na tomto mieste, môžeme aj tu. Kliknem tam. Len ja nepotrebujem túto bunku, tam je ten literál pola, ja potrebujem kde ten vzorec na tento trblietajúci graf, trblietajúcu čiaru. Takže ideme sem. Tie dvojice v tej množinovej zátvorke sú vždycky v úvodzovkách, nejaký text, lomitko, spätné, znova text v úvodzovkách. Ideme na ďalšiu dvojicu, takže to oddelíme bodkočiarkou. Oddelujú sa dvojice bodkočiarkou. A vždy sú to potom dvojice úvodzovky a hodnota tiež v úvodzovkách za lomitko. Dáme si ďalšie informácie a tu vidíme, že môžeme meniť aj farbu. Nás zaujíma farba 1 a farba 2. Farba 1 nám určuje farbu toho celého pasika, tej celej čiary. Takže nám tu skočila jednotka, to vymažeme, dáme kolor 1. Už podľa farby vidíme, že to nie je dobré. Musí byť v úvodzovkách. Hodnotu oddelíme spätným lomitkom. A hodnota bude tiež v úvodzovkách. A môžeme použiť, dajme tomu názov Golden Rod. To má byť farba zlatého prúta. Enter. A vidíme, že je to všetko vo farbe zlatého prúta. Dáme nejaké normálnejšie číslo. 50. A zmeníme farbu tejto čiarky. Ideme pridávať ďalšiu dvojicu. Dvojice udelujeme bodkočiarkou, takže bodkočiarka. Hodnota bude v úvodzovkách. Farba 2, kolor 2. A teraz máme vlastnosť, kolor 2 a jej hodnotu. Vlastnosť, hodnotu oddelujeme spätným lomitkom. Farba bude tiež nejaký text, takže úvodzovky a dajme tomu lesná zelená forest green. Enter. A už to máme zelené. Možno, že by sme mohli zvýšiť tú šírku. Takže upravíme tento vzorec. Sem dajme tomu štvorku, aby to pasovalo, štvorku odčítame. Enter a máme to troška väčšie. No a
ešte môžeme túto hodnotu meniť aj pomocou polička. Dáme si, že vložiť. Rozbalovacia ponuka. Pomocou rozbalovacej ponuky. Môžeme tam dávať farbu, aby sme to mali krajšie. A dajme tomu, že tam bude číslo 0. Druhá možnosť bude číslo, dajme tomu 30. Môžeme pridať ďalšiu položku, modrú. Dajme tomu, že to bude 96. Extrémne hodnoty dáme, že hotovo. A ideme 0. Máme to na začiatku. 30. Máme to posunuté. A keď dáme 96 na opačnom konci, necháme 30. No a keď si pozrieme na to, na tie pravidlá, môžeme sa nám dostať aj tlačidlo upraviť cez tú ceruzku. Rozšírené možnosti, zobrazenie žetón, zobrazenie šípka. Vidíme, takáto malá šípka, hotovo. Ale funguje to úplne rovnako. Mne sa najviac osobne páči ten žetón. No a potom je tam ešte aj tá možnosť čistý text. Dáme čistý text. Máme tu text. Dáme hotovo. Nie je tu žiadna šipka. Dvojklik. A to sa nám zobrazujú tie hodnoty. To je najmenej praktické. Človek musí vedieť, že to môže dvojklikom zmeniť. Končím lekciu, kde hlavnou témou bola treblietavá iskriaca čiara.